Vážení občania, milí poslanci, vítam vás na 3. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Program dnešného zasadnutia poslanci dostali do svojich mailových schránok a bol vyvesený aj na webovej stránke obce. Dovolím si tento program doplniť vzhľadom na ponuku na odkúpenie akcií spoločnosti Prima Banka Slovensko, akciová spoločnosť, nakoľko ponuka je platná do 28.2. Čiže program by bol nasledovný. Otvorenie, kontrola plnenia uznesenia a odpovede na dopyty poslancov a občanov. Žiadosť o nenávratný finančný príspevok s názvom Wi-Fi pre teba. Komunitný plán sociálnych služieb obce Borský Svätý Jur na roky 2016 až 2023, aktualizácia číslo 1. Potom by sme doplnili program ponuka na odkúpenie akcií spoločnosti Prima Banka Slovensko, akciová spoločnosť. A ďalším bodom by bola pošta, kde máme tu žiadosť detského folklórneho súboru Juránek o zrušenie platby za elektrickú energiu. Ďalej je tu žiadosť o udelenie súhlasu s usporiadaním kultúrno-spoločenského podujatia a prenájom autokempu. Je tu žiadosť pána Katerinca s manželkou o odkúpenie časti obecného pozemku, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov Branislava Baláža a Petra Holubka. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem poslancov pani Hromkovičovú a pani Obernauerovú. Dávam hlasovať, kto je za to, aby tieto poslankyne pracovali v návrhovej komisii ako overovateľky zápisnice. Ďakujem. Zápisnicu bude robiť Mária Zajicová. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení. Uznesenie číslo 59 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom časti parcely 1667/20 vo výmere 63 m2 poľovnému združeniu Borský Svätý Jur na dobu 20 rokov. Zmluva s poľovným združením stále nie je podpísaná. Uznesenie číslo 105 splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku parcela registra C, číslo 432/2, zastavaná plocha a nádvorie vo výmere 22 m2 žiadateľom Rudolfovi Vlkovi a Márii Vlkovej, obidvaja bytom Borský Svätý Jur číslo 267 za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Kúpna zmluva bola podpísaná 31.7.2018, návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti bol vložený 16.8. Po telefonickej urgencii pracovnička katastra povedala, že vklad je povolený, musí nám však prísť písomné rozhodnutie, ktoré prišlo dneska o 15.49 hodine. Uznesenie číslo 120 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku z parcelného čísla 1026/1 vo výmere 109 m2, z parcelného čísla 1026/4 vo výmere 28 m2 a z parcelného čísla 1019/2 vo výmere 1 m2 Vilme Kovárove, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Vinkovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Dňa 30.11. bola zmluva podpísaná. K odovzdaniu zmluvy na katastrálny odbor bolo potrebné rozhodnutie na zmenu druhu pozemkov, ktoré prišlo na obecný úrad dňa 14.1.2018. Uznesenie číslo 121 z roku 2018 v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámenu časti pozemku vo výmere 61 m2 z parcelného čísla 1008/1 za časť pozemku z parcelného čísla 1019/2 Vilme Kovárove, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Vinkovej. Dňa 30.11.2018 bola zmluva podpísaná. K odovzdaniu zmluvy na katastrálny odbor bolo potrebné rozhodnutie na zmenu druhu pozemkov, ktoré prišlo na obecný úrad 14.1.2018.
Uznesenie číslo 126 v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo polovnému združeniu sumu prenájmu parcely registrace číslo 1667/20 vo výmere 63 m štvorcových na dobu 20 rokov vo výške 100 eur za rok. Uznesenie vedieme v evidencii, nakoľko ešte neprišlo k podpísaniu zmluvy. Uznesenie číslo 138 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom nebytových priestorov nachádzajúce sa oproti kotolni v súteréne kultúrneho domu na účely stretávania sa pri plánovaní a príprave aktivít žiadateľovi detský folklórny súbor Juránek za cenu prenájmu 10 eur mesačne plus energie na dobu 5 rokov. Uznesenie číslo 12 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva konaného 12.12.2018. Uznesenie číslo 13 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo členov návrhovej komisie na tomto rokovaní. Uznesenie číslo 14 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo overovateľov zápisnice. Uznesenie číslo 16 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo zmenu rozpočtu číslo 3 z roku 2018. Uznesenie číslo 17 z roku 2018 je splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo plán kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2019. Uznesenie číslo 18. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2017 a 2018. Uznesenie číslo 19 z roku 2018. Obecné zastupiteľstvo schválilo členov komisie školstva, kultúry a športu. Uznesenie číslo 20. Obecné zastupiteľstvo schválilo plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2019. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 57 z roku 2017, 120 z roku 2018, 121 z roku 2018, 126 z roku 2018 a 138 z roku 2018. Z roku 2017. A 105 z roku 2018. To je splnené. Pozor. Áno, to je to uznesenie, ktoré som povedala, že dneska o 15.49 prišlo rozhodnutie z katastrálneho úradu, že je vklad povolený. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Pani Hronkovičová sa pýtala na výkupnú cenu elektroodpadu. Je to 0,0333 € za kilogram. 0,33 € za kilogram. Úrad podpredsedu vlády Slovenskej republiky pre investície a informatizáciu vyhlásil výzvu Wi-Fi pre teba. Ide o štátnu pomoc budovania bezplatných Wi-Fi sieti na verejných miestach. Financovanie celkových oprávnených výdavkov projektu je nasledovné. 85% je príspevku z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, 10% je zo štátneho rozpočtu a 5% sú vlastné zdroje žiadateľa. Ide o otvorenú výzvu. Najbližší termín uzavretia hodnotiaceho kola je 13.2.2019. Predbežne sme prezerali obec a v obci by išlo o 11 bodov, 4 by boli interné a 7 externých, čiže externé ihrisko pri fontáne, detské ihrisko pri fontáne, park v strede obce, park za kostolom, pri kultúrnom dome a v hliníku. A z tých interných bodov by bolo v interiéri na ihrisku a 3 tuto v kultúrnom dome.
To asi za tých 15 tisíc, lebo tam sa viac nedá, takže za tých 15 tisíc by vyšlo asi týchto 11 bodov. Dovolím si navrhnúť uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje predložené žiadosti o nenávratné finančné prostriedky v rámci operačného programu s projektovým názvom Wi-Fi pre teba, ktorý vyhlásil Úrad podpredsedu vlády Slovenskej republiky pre investície a informatizáciu. Program bude financovaný zo zdrojov Európskej únie. Projekt je realizovaný žiadateľom obec Borský Svätý Jur, pričom a zabezpečenie realizácie projektu bude v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. Po B, sú zabezpečené finančné prostriedky na spolufinancovanie realizovaného projektu vo výške rozdielu celkových výdavkov projektu a poskytnutého nenávratného finančného príspevku v súlade s podmienkami pomoci v sume maximálne 750 eur. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Obec spracovala komunitný plán sociálnych služieb v prvej polovici roku 2016. Tento pozostáva z troch častí, teoretickej, analytickej a strategickej. V teoretickej časti sú uvedené legislatívne normy. V analytickej časti je uvedený rozbor súčasného stavu, sú tu definované slabé a silné stránky. A v strategickej časti je navrhnuté konkrétne opatrenie. Napriek tomu, že obec chcela zaviesť domácu opatrovateľskú službu ešte v roku 2015, dva roky o túto službu nikto neprejavil záujem, až na začiatku roku 2018 sa táto služba začala pomaly rozbiehať a od 7. februára sme zaregistrovaní na Trnavskom samosprávnom kraji ako poskytovatelia domácej opatrovateľskej služby terénnou formou. Toho času máme tri opatrovateľky, jednu na trvalý pracovný pomer, dve na dohodu a počet klientov je 6. Na posúdenie čakajú ďalší 5 klienti. Službu môžeme poskytovať na základe sociálneho posudku, ktorému predchádza lekársky posudok a klient je zaradený do jednej zo 6 tried odkázanosti. Rozhodnutie robí oprávnená osoba. Pre nás túto službu vykonáva mesto Senica, odbor sociálnych vecí. Keď sme spracovali tento komunitný plán, Trnavský samosprávny kraj nežiadal, aby sme zaslali tento na kontrolu. Až teraz, keď oni spracovali dodatok číslo 1, aj my sme tento spracovali v priebehu roku 2018, tak žiadajú, aby sme im ho zaslali. Nie že na kontrolu, ale proste, aby vedeli podľa neho postupovať takisto. Tak preto sme predložili tento komunitný plán poslancom na schválenie. Nech sa páči. Som dostal v tejto súvislosti otázku, čo sa toho komunitného plánu týka, že odkiaľ sa čerpali informácie ako ľudia a ľudia závislí na alkohole. To tam máme také informácie. Tam sú informácie, ale to boli len štatistické údaje. My sme našim občanom dávali dotazníky, ktoré boli spracované a v tomto je to aj, nám bolo odovzdaných 61 dotazníkov. Čiže na základe tohoto sme postupovali pri spracovaní a na základe štatistických údajov. Potom bola už jedna pripomienka, čo sa týka fotografií, že to nie je celkom v súlade s GDPR, lebo tam sú nejaké fotografie detí. No hej, preto hovorím, že my sme tento plán už spracovávali v roku 2016. Takže a toto, tento dodatok číslo 1 je vlastne len na základe legislatívnej zmeny. Ďakujem. Dovolím si navrhnúť prijatie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje komunitný plán sociálnych služieb obce Borský Svätý Jur na roky 2016 až 2023. Aktualizácia číslo 1. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Thank you.
Bolo vám predložená ponuka na odkúpenie akcií spoločnosti Prima Banka Slovensko, akciová spoločnosť, na základe podnetu a záujmu akcionárov rozhodlo predstavenstvo Prima Banka Slovensko uskutočniť časovo obmedzenú ponuku odkúpenia vlastných akcií. V súhľade s týmto rozhodnutím zo dňa 19.12. vám ponúkame odkúpenie vašich akcií za nasledovných podmienok. Čiže podľa údajov 31.12.2018 vlastníme v spoločnosti Prima Banka v celkovej menovitej hodnote 3990 eur. Za tieto akcie nám je ponúkaná suma 5700 eur. Je tu 10 vlastných akcií, čiže po 399, je to 3990, odkupná hodnota je 5700 eur. Táto ponuka je platná do 28.2., preto sme ju aj zaradili do tohto dnešného rokovania. Dovolím si vás oboznámiť, že 5.2. v roku 2015 nám ponúkla Prima Banka za týchto 10 akcií v hodnote 3990 eur 6000 eur odkupnú hodnotu, potom 14.8.2015 to bolo 5850 eur. 6.10.2016 to bolo 5700 eur. A myslím, že áno, odovzdávam slovo predsedovi Finančno-rozpočtovej komisie, ktorý sa týmto, touto ponukou zaoberal. My sme to preberali na Finančnej komisii a Finančná komisia navrhuje neodpredať tieto akcie, nakoľko sú to nízka výkupná cena a pokiaľ nám nechýba týchto pár eur, tak navrhuje ponechať tieto akcie. Ešte otázka bola, že aké sú dividendy, ktoré dostávame z tohoto? Bez. Tak rozhodujem, zatiaľ ponechať, neviem, nechám na poslancov, ale toľko, Finančná komisia. Dobre, ďakujem. Takže dovolím si navrhnúť prijatie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure neschvaľuje ponuku Prima Banky. Prima Banka Slovensko akciová spoločnosť za ponúkanú kúpnu cenu 10 akcií vo výške 5700 eur. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Detský folklórny súbor Juránek nás požiadal o prenájom klubovne v priestoroch obecného úradu. Navrhuje mesačnú sumu za prenájom 10 eur a žiada, aby táto suma bola konečná, oslobodená od platenia energií. Áno? Treba ešte podotknúť, že tam ten odpočítavanie elektriny nebolo celkom v poriadku, že napriek tomu, že sme tam neboli, bolo všetko povypínané, tak sa hodiny svojom točili, takže aj to je jeden. Je to možné, lebo vlastne nikto nevie, akože jak je tá elektrina spravená, nie sú tam. Snažili sme sa, ale akože je to možné. Takže navrhujem prijať uznesenie. Keďže v prvom rade musíme zrušiť uznesenie číslo 138, ktorým sme tento prenájom schvaľovali, tak navrhuje prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo ruší uznesenie číslo 138 z roku 2018 o prenajme nebytových priestorov nachádzajúcich sa oproti kotolni v subteréne kultúrneho domu žiadateľovi detský folklórny súbor Juránek. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. A súčasne navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje prenájom nebytových priestorov nachádzajúcich sa oproti kotolni v súteréne kultúrneho domu súpisné číslo 690 na parcele číslo 404/2 v katastrálnom území Borský Svätý Jur
obce Borský Svätý Jur, okres Senica, zapísané na liste vlastníctva 1493 na účely stretnutia pri plánovaní a príprave aktivít žiadateľovi detský folklórny súbor Juránek za cenu prenájmu 10 eur mesačne na dobu 5 rokov. Ide o prenájom podľa zákona 138 z roku 1990 o majetku obci, ustanovenie paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C. Dôvod hodný osobitného zretela spočíva v tom, že detský folklórny súbor Juránek je dlhodobým reprezentantom obce Borský Svätý Jur, podieľa sa na prezentácii obce, poskytuje rozvojové a zaujímavé činnosti pre deti z obce a okolia. Priestory bude detský folklórny súbor využívať na účely stretnutia pri plánovaní a príprave aktivít. Dám vám hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Máme tu žiadosť o udelenie súhlasu s usporiadaním kultúrno-spoločenského podujatia a prenájmu autokempu. Žiadame udelenie súhlasu k usporiadaniu kultúrno-spoločenského podujatia v obci Borský Svätý Jur časť autokemp Tomky v dňoch 23.8. a 24.8. Jedná sa o rokový festival s predpokladanou účasťou zhruba 1000 až 1500 ľudí. Máme jednu požiadavku na elektrinu, aby tam bol 63 amperový istič. Základné stanovisko ďakujeme. Jedná sa o rokový festival s účasťou slovenských a českých kapiel, predpokladaná účasť 1000-1500 ľudí. Ozvučenie, osvetlenie a stavbu stageu nám zabezpečuje profesionálne GM štúdiu z Českej republiky. Na festivale máme zabezpečenú profesionálnu SBS službu, záchrannú službu s vozidlom, mobilné toalety o počte 12 kusov. Celé občerstvenie bude zabezpečovať firma Torolux, ktorá bude mať viac stánkov s jedlom a neálkom. Momentálne sme v rokovaní aj s pivovarom. Parkovaciu službu nám bude zabezpečovať naša SBS. Sme v rokovaní so spoločnosťou Slova Klein ohľadom kyvadlovej dopravy. Pitnú vodu budeme mať zabezpečenú od hasičskej služby v cisterne. Festival by začal v piatok 23.8. o 16. hodine. Je tu uvedený čas, že by trval do 1:30. V sobotu 24.8. od 11. do 1:30. Na festivale vystúpia kapely v piatok z oči v oči Foltos, Emerald Shine, Carpathia Castle, Hlahol, Hovada SK, Porta Inferi, v sobotu, Sinners Moon, Bastard, Conflict, Caliber X, Loretta, Power 5, Chaos and Head, Bloom, Euphory, Perseus. Takisto obyvateľom obce vieme poskytnúť lacnejšie vstupné na 2 dni 20 eur. Náš festival by sme chceli usporiadavať v autokempe aj viac ročníkov a zviditeľniť obec a autokempe aj v zahraničí. Preto sme akýmkoľvek návrhom na spoluprácu otvorení. Pani Poláková volala ešte po tomto, že by potrebovala uznesenie alebo nájomnú zmluvu, nakoľko požiadali Bratislavský samosprávny kraj o dotáciu. Aj dotáciu. Neviem teda, či mi ju udelia. Áno. Takisto sme prebrali na finančnej komisii. Finančná komisia je naklonená takémuto festivalu a navrhovala cenu okolo 1000-1500 eur na 2 dní, ale je tam problém s pozemkami, ktoré nemáme vysporiadané. A prenajímať cudzie pozemky není celkom košer. Takže pokiaľ sa dorieši zmluva nejakým spôsobom, či už ako podnájomná zmluva s tými majiteľmi pozemkami, alebo sa to nejako inak dorieši, tak v tom prípade sme naklonení, ak som hovoril, za tú cenu na ňu. Tak my sme mohli prenájať náš pozemok. Dobre, takže finančno-rozpočtová komisia je naklonená tomuto návrhu. Na pracovnej porade tiež zazneli, tak to navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľ...
usporiadanie kultúrno-spoločenského podujatia Rokový festival v obci Borsti Svätý Jur Autokamp Tomky v termíne 23.8. a 24.8. spoločnosťou MP Logistik SRO Malacky. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Áno, navrhujem sumu 1500 eur. Aj vy? Má niekto nejaký iný návrh? Dobre. Dobre. Prepáčte, 2000 eur navrhujem, áno? Takže dávam hlasovať, kto je za túto sumu. Áno, celé uznesenie, hej. Zdržal sa? Dobre, ďakujem. Braňo, vy ste hlasovali, áno? Za. Dobre, ďakujem. Máme tu žiadosť pána Jana Katerinca a Martiny. Sme vlastníci rodinného domu číslo 483. Pri zriadovaní nového geometrického plánu sme zistili, že užívame časť 38 m štvorcových obecného pozemku, parcela registra C, číslo 1026/1 v domnení, že uvedený pozemok je v našom vlastníctve. Užívame uvedený pozemok novovytvorenej parcely registra C, číslo 1026/14. Vo dvore rodinného domu sa na uvedenom obecnom pozemku nachádza železná vchodová brána, oddelujúca dvor od ulice, studňa na vodu a odpadové potrubie vedúce do žumpy. Na základe uvedených skutočností a geometrického plánu číslo 153 z roku 2018 žiadame obecné zastupiteľstvo o odkúpenie časti obecného pozemku vo výmere 38 m štvorcových z parcely registra C číslo 1026/1. Základné vybavenie našej žiadosti vám vopred ďakujeme, sú tu obidva podpisy. Dovolím si prijať uznesenie, že obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure konštatuje, že v prípade žiadosti žiadateľov Jana Katerinca a Martiny Katerincovej, obidvaja bytom Borský Svätý Jur číslo 483 o odkúpenie pozemku z parcely registra C číslo 1026/1, vzniká nová parcela registra C číslo 1026/14, zastávaná plocha o výmere 38 m štvorcových, ide v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona číslo 138 z roku 1991 o majetku obci v znení neskorších predpisov o dôvod hodný osobitného zreteľa, keďže tento pozemok tvorí súčasť dvora rodiny Katerincovej. Vzhľadom na charakter a umiestnenie pozemku nie je predpoklad, že by o dotknutý pozemok mal záujem iný záujemca a obec tento pozemok nevyužíva pre svoje potreby. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Dovolím si vás informovať o stretnutí dňa 17.12. na obecnom úrade v Sekuliach, ktorého predmetom bol projekt štúdia uskutočniteľnosti Moravskej cyklotrasy. Projektanti predložili starostom obci Moravský Svätý Jan, Sekule, Borský Svätý Jur, Kúty, Brodské, Kbely návrh riešenia a informovali o prácach na štúdii uskutočniteľnosti Moravskej cyklotrasy, najmä o rozsahu prác zhruba 50 km, so začiatkom od hranice Bratislavského samosprávneho kraja a Trnavského samosprávneho kraja, čiže Závod a Moravský Svätý Jan, o priebehu trasy popri rieke Morave až na koniec pri prístavisku na Baťovom kanáli v katastrálnom území Skalice. Účelom porady bolo tak overiť údaje a zapracovanie návrhov pripojení miestnych cyklotras obci tak, aby v celkovom riešení Moravskej cyklotrasy boli zohľadnené a zapracované požiadavky obcí aj pre výhľadové riešenie v širšom rozsahu, ako je predmet tejto štúdie. Zástupcovia obcí vyjadrili záujem o rokovanie na Trnavskom samosprávnom kraji, ktoré sa má uskutočniť v priebehu januára 2019.
Majú záujem o informácie k postupu prípravy a realizácie diela, vrátanie riešenia realizácií a nadväznosti na moravské cyklotrasy. Z 21. až 22. 12. boli roznesené jurské zvesti do domácnosti. 27. 12. sme riešili problémy s pohrebnými službami. 28. 12. sme zistili výtržníctvo pri Dome smutku, kde bol kladený oheň na dlažbe a rozliatý vosk od sviečok. 29. 12. jednota dôchodcov poriadala pre svojich členov spoločenské posedenie. A takisto v tento deň sme opravovali verejné osvetlenie. 5. januára bol stolnotenisovým klubom poriadaný trojkráľový stolnotenisový turnaj. 9. januára o 15. hodine bola urobená pracovníkmi ministerstva vnútra prednáška prevencia kriminality. 10. januára bolo stretnutie obcí združených do mikroregiónu Šaštínsko a dohodli sme sa, že kultúrne slávnosti na Gazárke budú 9.6. 14.1. bola pracovná porada poslancov. 15.1. prebiehala mailová komunikácia s úradom vlády ohľadne verejného obstarávania na výstavbu multifunkčného ihriska. Očakávame definitívne poslednú odpoveď z úradu vlády. 16. januára opravovali sme verejné osvetlenie, nesvietili 3 svetla v parku, osadili sme jedno svetlo na húškoch na základe žiadosti obyvateľov a hľadali sme možnosti skratovania verejného osvetlenia pri vetroch. 17.1. prebiehala oprava kotla v kuchyni kultúrneho domu, kde servisný pracovník konštatoval, že kotol tečie, treba ho zrekonštruovať alebo kúpiť nový. Rekonštrukcia by stala najmenej 1500 eur, nový stojí 3575 eur, avšak má už automatické napúšťanie vody. Pôvodný kotol je v kuchyni osadený od roku 1988, čiže má už 30 rokov. O 18. hodine zasadala kultúrna komisia za účasti pani Zuzky Obernauerovej a Luboša Rivára, na ktorej boli spracované kultúrne a športové aktivity na rok 2019. 19.1. v sobotu z dôvodu neotekania odpadu z umývadla v zubnej ambulancii bol prečistený odpad. Večer o 19. hodine začal 9. polovnícky ples. 21. januára bude školenie pre poslancov Základy obecnej samosprávy pre starostov a poslancov, ktoré poriada 25. januára. Prosím? 25. ktoré poriada regionálne vzdelávacie centrum Senica. O 17. hodine v kinosále bude vyhodnotenie jurských detí najlepší atleti z Božského svätého Jura. 26. januára v sobotu o 10. hodine bude vyhodnotenie záhoráckeho detského bežeckého pohára za rok 2018 v kinosále. 1.2. v piatok bude druhá časť školenia pre poslancov. 9.2. má nahlásenú výročnú členskú schôdzu futbalový klub. 10.2. bude mať výročnú členskú schôdzu polovníci. 16.2. sa bude konať valentínsky maškarák. 23.2. detský folklórny súbor Juranek poriada maškárny ples detí. Dnes montovala firma Kelkom nové zabezpečovacie zariadenie do garáže domu smútku, nakoľko staré bolo už neopraviteľné. Predseda Národnej rady Slovenskej republiky vyhlásil rozhodnutím číslo 8 z roku 2019 voľby prezidenta Slovenskej republiky a určil termín ich konania na sobotu 16. marca 2019. Úrad vlády Slovenskej republiky dňa 15.1.2019 vyhlásil výzvu na predkladanie žiadosti o dotácii podpora rozvoja športu na rok 2019. Termín predkladania žiadosti o dotáciu je do 15. marca 2019 a uznesením Rady vlády Slovenskej republiky pre prevenciu kriminality číslo 1
Zo 14. januára 2019 bola schválená výzva Rady vlády Slovenskej republiky pre prevenciu kriminality na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie zo štátneho rozpočtu na financovanie projektov v oblasti prevencie kriminality na rok 2019. Žiadosti o dotácie z tejto výzvy je možné posielať do 4. marca 2019. Toľko z informácií a týmto by som otvárala diskusiu. Navrhnú tam nejaké mreže a koľko to bude stáť, aby sme vedeli, o jakej sume sa bavíme. Takže by sme to teda nacenili nejak. Aby to aj esteticky tam vyzeralo, aby to nebolo jak väznica. Môžem sa opýtať ja? Pani starostka, mňa by zaujímalo, prečo to dopadlo v tom kempe, ako to dopadlo. Nejde mi do hlavy, keď sa robili pozemkové úpravy, je tam 5 pozemkov a vlastne aj chcú tí ľudia. Keď Geospol tie pozemky sceloval, tak určite dal návrh na obec, či s ním súhlasíte, aby to takto bolo? Nie, tie pozemky aj ani predtým nevlastnila obec. Čiže keď tie pozemky, predtým tam bolo x vlastníkov, bolo to rozdrobené, ale keď tie rodiny sa dohodli, že chcú mať tie pozemky tam, prv museli vyhovieť tým vlastníkom. A čiže akože tým pádom proste je to... Ale dávali vám na výber, či nie, s tým sú vlastníci? Nie, pretože tí vlastníci určite chceli mať tie pozemky na Tomkoch, pretože si myslia, že sú to lukratívne pozemky. To sa dáva už podľa bonity, čiže verím tomu, že keby chceli, tak sa nájdú aj okolo pozemky s rovnakou bonitou, pretože tento areál odjak živa využíva obec a nedojde dosť nelogické takéto pozemkové úpravy schváliť. Pretože dať tam niekomu už pokosený, ohrazdený pozemok, tak to si myslím, že to už je. Kto by to nechcel? Ja myslím, že v okolí, keď som pozerala na katastrálnu mapu, bolo vidieť, že sú tam hociaké iné pozemky, ktoré možno mohli dostať na miesto týchto a tieto mali zostať obci, ja si myslím, lebo to, že sú vzadu umývarky a sú naše, my sa o to staráme za naše peniaze a staráme sa o to cudzím ľuďom, tak to mi dojde trošku netransparentné a neefektívne.
No nie, to proste tie pozemky nepatrili obci aj tak. Oni nám prispievajú, keď to my kosíme a staráme sa o to? Nie, ale ani my im neprispievame za to, že ich užívame, takže... Bude sa to musieť nejak tak vyriešiť, ale akože nedalo sa to, keď oni ich na tomko chceli, hovorím naspäť, že sú to lukratívne pozemky a v prvom rade ich dávali vlastníkom. Ja to beriem, keď je niekde v areáli nejaký pozemok, ale sú na okolí obecné pozemky, ktoré mohli dostať na výmenu. A to je, tá bonita je tá istá, či je to o pár metrov ďalej, bližšie, je to jedno. Ale to určoval Geospol a majitelia by si podľa mňa súhlasili, pretože nemôžu nastojiť majitelia na to, že tam máme my umývárky a oni tam chcú silou mocou pozemky. Takže a v areáli pozemok, čo by nie. To mi dojde také nelogické. To nelogické. Prečo to bolo takto schválené, tuším, v roku 2016, si myslím, že? Áno, to bolo tak zavkladované. V roku 2016 skončili pozemkové úpravy vo februári. Dobre, tak toto poriešime ešte. Ďakujem. Tam vtedy robili také odvodnenie, bolo to v Sakovacie, bolo to takého prirodzeného spôsobu, že sme tam dali kamenivo. Celku dobre tá voda vsakovala, lenže keď tam zaviezol to týmto materiálom, ktorý je teda, je to zemina a aj možno nejaké kamenivo menšieho rozsahu, takže proste tá... No len ide o to, že teraz, keď to máme, my to môžeme z našej iniciatívy len urobiť jak výtlky. Vyrezať to a urobiť to jak výtlak. Mali sme v minulom roku v rozpočte navrhovanú sumu, že by sme to potiahli až po vás, lenže keď sa tá suma proste znížila z 11 tisíc na menej, tak potom akože za malú sumu nám nejaký finisher sem nepôjde. Čiže buď to budeme riešiť ako výtlky vo vlastnej réžii a bude to stať menej, ale bude to len akože také lokálne a bude to len pri tej križovatke.
Alebo proste, keď už navrhnú do rozpočtu celú cestu, ale teda bude tá suma vyššia. Samozrejme, jasne. To už akože doriešime my už na obecnom zastupiteľstve a pri zmene rozpočtu. Nakoľko my už máme rozpočet schválený, len sa bude upravovať na dnešné pomery na rok 2019. Že musíme dokázať, že to tam on naviezol. Ja navrhujem, pôjdeme sa ho opýtať, čo na to povie, pokiaľ sa k tomu prihlási, buď si to odstráni, alebo bude platiť obci nájom, pokiaľ to bude zavádzať, čo si zavádzia, tak mu to dáme odstrániť, keď nie, tak odstráni obec a jemu sa pošle faktúra. Toto hovoríte o súkromnom pozemku. Tam je pozemok pani Kratochvíľovej. Tam jedine zase by som navrhovala sa aj opýtať, či je ochotná odpredať tam nejaké metre, ktoré by sme potrebovali. Ono sa to by, aj keď pozemková úprava vlastne sa to ponechalo, tak by len ako šanca, že to rieši. To tiež neviem, je to tam pri krajnici. Kto to vymeriaval, kto s tým súhlasil, netuším, to tam bolo aj bolo kedy takto? Áno. Keď je vlastník trvá na tom, že chce tie pozemky tam, kde ich má, tak akože tam není nejaká šanca, akože mu ich dať niekde inde. To, že či nie je v zákone aj krajnice, alebo šírka cesty, alebo niečo, čo tam malo spĺňať možno. Teleso cesty a pozemky pod tým, to je niečo iné, ale proste tuto nebola šanca, nemali akože nejaké... Nie, že dôvod, ale akože nemohli, keď trvala na tom, že chce tie pozemky tam, kde ich mala, tak tam sa nedalo nič iné robiť. Keby sme išli za ňou, či sa dohodneme? Skúsiť to môžeme. Za pokus to stojí, dobre. Lebo sa tady jazdí, takže aut je plno, ktorí sú obýtané všetci. Takže sa to používa naozaj. Nám bol ponúknutý, myslím, za 1 euro a není s tým stále, pozeral som, že je to katastri stále na pána Pavlíka, že v akom to je stave.
aby sa asi vymenila nádrž, tá cudtečie, alebo... No áno, tam sa určite... Čiže tam by bol predpoklad, že by to ešte mohlo fungovať, nie? Koľko? Keď to už zvláš, tak niekedy to dá sa... Lebo 3 ročí, koľko? Dopúšťaním vody, lebo to je, to sa to tam nikto nevidí, že koľko je tam vody, oni si to odpustí z toho, začnem dobre prestaviť, potom niečo, že jak to vrie, odparí sa, neodparí sa, koľko sa odparí, buď doplním to, skrátka ten kotov už má aj svoju morálku, on za sebou aj, a ja si myslím, môj názor je ten, že treba do toho investovať, to není investícia na 2 roky, to je minimálne na 20 rokov, pretože ten kotov sa nevyužíva každý deň. Áno, sa využíva koľko? 10 krát do roka? To by sa mu prehnal, podľa mňa. No. Stočíme, z toho sa kúpilo na výhľadu. Tak či tak sa nevidíme. Ja si myslím, že takto sa stavia rúky na výhľadu. To je podľa mňa spodná hranica tej opravy. A dostaneme sa len do nejakého bodu lepšieho, ale... Šibovať s rozpočtom z rezervného fondu ako haváriu a možno na základe tých cenových ponúk, ktoré... Myslím, že